Bod 62 je to zámer na vytvorenie Mestského divadla. Materiál predkladá bakalár Miloš Zaujec, poslanec Mestského zastupiteľstva. Materiál bol prerokovaný v komisii Mestského zastupiteľstva kultúry, ktorá odporúča Mestskému zastupiteľstvu zriadiť Mestské divadlo a vyčleniť finančné prostriedky na jeho fungovanie. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Chcem ešte doplniť, že k tomuto pôvodnému materiálu bola zaslaná ešte dodatočne príloha, trošku takú genézu a históriu divadla v Leviciach, kde opisujú vízia, aká bude Mestského divadla v Leviciach. V zahraničí význam, stručne o autoroch tohto projektu, vidím, že tu máme aj zástupcu hereckej obce, takže nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozprávu. Ďakujem za slovo. Ja by som len chcel zo pár vecí povedať. Oslovili ma dvaja páni, pán magister Jurča, ktorý tu sedí, a pán Roman Mihalka. A myslím si, že všetkým dobre známi Levičania, ktorí sa okolo divadla pohybujú už niekoľko rokov, až 10 ročí. A stručne som popísal, že o čo vlastne ide, ale ja by som chcel v prvom rade dať slovo, keby sme udelili slovo pánovi Jurčovi, ktorý by nám tento projekt, s ktorým oni dvaja oslovili, predstavil v krátkosti, a potom by sme sa mohli, eventuálne by ste sa mohli teda pýtať aj jeho na to ďalšie, ako by si to predstavovali. A ešte viem, že pani viceprimátorka má ešte jeden pozmeňovací návrh vlastne k tomu, takže s tým sa už teraz totožňujem, lebo sme si to prediskutovali ešte pred zastupiteľstvom, keď to pôjde. Takže ja by som poprosil to hlasovanie, aby mohol pán Jurča vystúpiť. Ďakujem pekne. Poprosím poslancov, aby sme teda hlasovali, či dáme možnosť vystúpenia pánovi Jurčovi na dnešnom Všetci prítomní poslanci hlasovali za vystúpenie pána Jurču k predmetnému bodu programu. Ja poprosím pána Jurču ešte, aby sa potom nejak časové vedel vtesnať nejako do tých 5-7 minút. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Náš projekt sa nazýva vlastne... Náš projekt sme nazvali Vráťme divadlo do Levíc. Podstata toho projektu je, chceme nadviazať na bývalé veľmi významné úspechy Levíckého divadla. Chceme, aby tvorcovia tohto divadla, ktorí momentálne hrávajú kade pod rôznymi zoskupeniami, len nie pod levíckymi zoskupeniami, aby tvorili vlastne tu na v mieste svojho bydliska, aby dostali tu na priestor, aby sme mohli ďalej šíriť dobré meno Levíc v divadelnej obci, lebo trošičku sa meno Levíc z mapy divadelných podujatí ako Mestského divadla úplne vytratilo. Tak ako sme správe uviedli, mesto síce reprezentujú čiastočne rôzne školské zoskupenia, základná umelecká škola, ale priamo nejaký súbor dospelých, ktorý by tvoril kultúru, ktorý by hral pre všetkých obyvateľov mesta Levíc, to znamená pre deti, pre mládež aj pre dospelých, tak nám to trochu absentuje. Takže to je vlastne podstata nášho projektu. Ak máte nejaké otázky, veľmi rád vám na ne zodpoviem. Pán poslanec Salinka. Ďakujem pekne. Táto myšlienka Mestského divadla tu už rezonovala niekoľko rokov. Ja si vážim tento prístup pána magistra Jurču aj ostatných poslancov, ktorí boli za tohto zainteresovaní. Vystáva mi z tohto jedna otázka. Bolo tu divadelný súbor Pôtoň, ktorému sa nevedeli vytvoriť v meste finančné prostriedky.
Tento divadelný súbor prešiel do obce Bátovce, kde funguje, nepotrebuje finančné prostriedky, dotácie z obce. Tá otázka bude smerovať ďalej. Čiže oni si zarobia na seba cez projekty, cez svoju činnosť. Celkom ale divadlo, ktoré tiež bolo v Leviciach, funguje v Žemberovciach, takisto nepotrebuje finančnú pomoc obce. Je sebestačné. V tejto analýze alebo v tomto návrhu by mi troška chýba ten finančný dopad, čo by to mesto stálo, profesionalizácia a tak ďalej. Keď obce, keď tieto divadla, divadelné súbory, ktoré tu boli, odišli kvôli tomu z Levíc, lebo nemali tvorené podmienky, fungujú sebestačne, bez finančnej dotácii, aký to bude mať finančný dopad na mesto? Či vie tento divadelný súbor, toto mestské divadlo, fungovať bez finančnej dotácii mesta? Len pri vytvorení nejakých podmienok s nejakými priestormi. Toto by tiež mohla byť nejaká otázka. Ďakujem. Ďakujem pekne. Faktická pani poslankyňa Burdová. Ďakujem pekne. Ja nie faktickú, skôr otázka, ale tiež som to stlačila asi zle. Tiež som sa chcela spýtať, že ako si predstavujete tú participáciu mesta na tomto projekte, čo od mesta budete očakávať, požadovať. A vzhľadom k tomu, že tú scénu vybudovanú tu žiadnu momentálne nemáme, nakoľko divadlo sa hralo v bývalej družbe a veľmi dobre v tom čase. Čiže ja sa vás pýtam, čo si predstavujete, či aká forma by to bola, či by to bolo mestské divadlo, či je to súkromné divadlo. Ako, pretože toto je taký prvý nástrel a naozaj toto je vážna téma, s ktorou sa treba zaoberať. Akú právnu formu by toto zoskupenie malo mať? Takže skúste, ďakujem. No, v podstate tá odpoveď sa takmer dá zhrnúť na obidve tieto otázky. Prvá tá otázka vlastne hovorí o tom, o divadlách, ktoré odišli vlastne do obcí. Čo sa týka Pôtoňu, keďže som bol zakladateľom divadla Pôtoň, tak o tom pomerne dosť veľa viem. Čiže tam je naozaj tá výhoda, že oni dostali k dispozícii ten kultúrny dom. To znamená, majú sa o čo oprieť a všetky vlastne tie ostatné veci, to znamená starosti s priestorom, kde by mohli skúšať, kde by mohli nejakým spôsobom predstavovať svoje umenie, im vlastne odpadli. Čiže naozaj všetky tieto ostatné finančné otázky sa budú odvíjať od toho priestoru v Leviciach. Čiže ťažko môžeme v tomto momente nejak rozumne odpovedať, že aké budú finančné náklady, keď si nevieme predstaviť, že aký by to bol konkrétny priestor, že aký je nám schopné mesto Levice vlastne umožniť v ňom pracovať. Lebo ak by to bol priestor, kde si musíme hradiť energie a ostatné náklady, tak pochopiteľné tie položky sú náročné a viem, že teda samozrejme s týmito problémami zápasí aj divadlo Pôtoň, pretože musí vlastne zohnať peniaze cez projekty. Áno, formou fungovania cez projekty v podstate sa dá zabezpečiť, len je rozdiel v tomto momente medzi Mestským divadlom Levice, ktorý by sme chceli založiť, a divadlom Pôtoň v tom smere, že divadlo Pôtoň v podstate už na túto situáciu bolo pripravené niekoľko rokov, pretože už niekoľko rokov úspešne pracovalo cez projekty. My by sme sa na tento systém museli vyslovene napojiť a dostať sa do neho. To je jedna vec. Druhá vec je vlastne veľmi podobná, to znamená opäť stojí to a padá to vlastne na otázkach priestoru v Leviciach. Čiže v prvom rade je potrebné nejakým spôsobom nájsť vhodný priestor, kde by sme mohli skúšať a vhodný priestor, kde by sme sa mohli prezentovať. Od toho sa budú naozaj odvíjať všetky ostatné veci. Tá forma tá právna forma, pri rozprave s pánom primátorom sme sa rozprávali vlastne o dvoch možnostiach. A prvá možnosť, že by to bola forma rozpočtovej organizácie a po prípade príspevkovej organizácie. Čiže my samozrejme nemáme teraz taký plán, že by sme tu založili divadlo Andreja Bagara, ktoré bude zamestnávať 50 ľudí, lebo je nám jasné, že to je nemožné. Áno. Tak ako sme uviedli vo svojom projekte, samozrejme existujú mesta aj na Slovensku, ale napríklad v Čechách, ktoré majú menší počet obyvateľov a majú svoje profesionálne divadlá. Nám v podstate nejde o profesionálny súbor, ktorý bude hradiť úplne kompletne všetko všetkým hercom. Ide nám skôr o to, aby tu fungoval mestské divadlo, ktoré má svoju strechu nad hlavou a má kde vlastne tvoriť. A samozrejme, bolo by veľmi dobre, keby časť tých ľudí, ktorí sú priamo zainteresovaní na tej tvorbe, tak aby sa stali, dajme tomu, poprípade zamestnancami toho mestského divadla. Napríklad tá konkrétna osoba, ktorá bude vypracovať tie projekty, cez ktoré sa dajú získavať ďalšie financie.
Ja by som mala jednu otázku, pán Jurčo, ak dovolíte. Ako myšlienka je to veľmi, naozaj veľmi dobrá pre mesto Lovdice, pretože mesto skutočne a v meste sa vychovalo veľmi veľa dobrých ochotníckych hercov. Len chcela by som sa spýtať, teraz sme sa bavili, aj tá otázka padla tu od pána poslanca, teraz neviem ktorého, že v akých priestoroch a kde asi máte predstavu, kde máte predstavu, že toto ochotnícke divadlo by fungovalo? No, v tomto momente jediný priestor, kde sa môže hrať ako divadlo, bez nejakých vážnejších problémov, je momentálne sála Kina Junior. Pretože tým, že družba v tomto momente je v takom stave, akom je, tak v podstate je to jediný už vybavený hrateľný priestor. Samozrejme je tam ten problém, že zároveň s tým tam funguje kino a muselo by prísť k určitej dohode, že akým spôsobom by sme mohli pravidelne hrávať, pretože nám ide v podstate o to, aby sme boli vyslovene repertoárový súbor v tom smere, že budeme mať normálny pevný program, kde bude každý divák alebo každý občan Levíc vedieť, že kedy si môže nájsť to svoje predstavenie. Priestor na skúšanie pochopiteľne nemusí byť vždy zhodný s tým priestorom, v ktorom sa hráva, aj keď samozrejme ideálne je, keby to bol ten istý priestor. Ale v tomto momente je nám viac menej jasné, že tomuto ideálnemu stavu minimálne teraz v priebehu najbližšej doby asi nepríde. Čiže my by sme potrebovali nejaký priestor, v ktorom by sme mohli mať zložené svoje veci, svoje kulisy, svoje technické záležitosti a kde by sme sa mohli stretávať a skúšať. Môžem ešte jednu otázočku. O koľkých ľuďoch v tomto momente hovoríme? Čo by bol káder toho divadla? Koľko vás je? A s akým teda neprofesionálnym kolektívom počítate? Koľko ľudí si predstavujete, že by bolo do toho zapojených? V podstate nemusíme chodiť ďaleko. Ten káder je viac menej, čo sa týka počtu ľudí, veľmi podobný kádru profesionálneho divadla Pôtoň v Bátovciach. Čiže v podstate je v ňom v tomto momente 6 ľudí, ktorí by mali tvoriť kostru toho súboru a do každej tej inscenácie podľa potreby sa prizývajú noví a noví herci, či už formou konkurzov alebo nejakých výberových konaní, pretože my sami sme si vlastne tu na Leviciach vychovali už niekoľkých ľudí, ktorí skončili vysoké školy alebo konzervatória a na základe takých osobných kontaktov s nimi vieme, že keďže takisto sa živia vlastne herectvom a zháňajú si rôzne angažmá, že by si určite vedeli nájsť čas na to, aby účinkovali vo vlastnom domácom súbore. Takže ten kolektív by bol pochopiteľne taký pohyblivý, ako počet tých ľudí by sa tam postupne striedal, ale tá základná kostra je 6 ľudí. Ešte predsa len jedna otázka. V akom horizonte si predstavujete, že takéto niečo sa dá zrealizovať? Máte určite nejakú predstavu? No tak samozrejme, my, ako sa vždy hovorí, že už včera bolo neskoro, ale v každom prípade základná vec, od ktorej sa to bude odvíjať, prvá vec je v podstate ten priestor, v ktorom by sme sa my ako herci a vôbec celý ten tím mohli stretávať a mohli v ňom pracovať. To je vlastne prvý problém, ktorý by sme potrebovali vyriešiť. V podstate tieto veci zatiaľ riešime tak, že sa stretávame v súkromí, to znamená niekde u každého doma, alebo samozrejme potom mnohokrát prijímame ponuky zo súborov z iných miest, v ktorých účinkujeme, ktorým pomáhame, ale v tomto momente by sme boli veľmi radi, keby sme konečne hrali spolu, pretože každý z nás v podstate hrá niekde inde. A boli by sme veľmi radi, keby sme ten priestor, prvý základný priestor získali tu niekde v Leviciach. Čiže ten horizont, no pochopiteľne by sme veľmi radi, keby sme sa mohli začať stretávať od začiatku budúcej divadelnej sezóny, čiže od septembra. Ešte jednu otázku mám na vás, pán Jurčo, čo sa týka... Ste spomínal ten priestor Kina Junior, hej? Myslím, že to bude už až následné s pani riaditeľkou hovoriť Mestského kultúrneho strediska, pretože tým pádom by ste nám vstupovali aj do programovej štruktúry. Neviem, či by to bolo celkom OK, alebo ako by ste sa vedeli dohodnúť, pretože momentálne máme také stiesne náhradné priestory na kultúru, že ešte keby sme vyčlenili ďalšie tie dni, alebo ja neviem, či by to neovplyvnilo, pani riaditeľka by sa musela k tomu vyjadriť pochopiteľne. A neuvažovali ste, dávam to len tak do placu, neuvažovali ste náhodou aj o kine Slovan? Pretože kino Slovan nakoniec dneska na zastupiteľstve sme sa zhodli na tom, poslanci, že ho nepredávame, ale ponechávame ho. Takže či náhodou aj tam by ste eventuálne si nepredstavovali nejakú takú. No, ja sa priznám, že samozrejme kino Slovan sa často dostávalo na pretras.
Ešte keď som bol členom divadla Pôton, tak už tedy sme o kine Slován uvažovali, alebo teda debatovali sme o ňom. A v každom prípade, keďže ja nie som pôvodom Levičan, takže ja sa až tak úplne nevyznám všetkých tých situáciách okolo kina Slován. Takže ja úplne presne neviem, aký je to priestor. Nikdy som úplne presne tie základné priestory nevidel. Viem, že tam boli nejaké problémy okolo toho, ale pre nás by to bolo určite veľmi dobrá voľba, keby sa tieto problémy okolo toho kina Slován vedeli vyriešiť, pretože v takom prípade by sme si neprekážali navzájom s kinom, s Mestským kultúrnym strediskom a zároveň by sa vlastne stretol ten priestor na skúšanie s priestorom na predvádzanie. Takže to by bol vlastne taký ten ideálnejší model, ako je hrať a zaberať nejaký čas inému druhu kultúry. Takže my by sme tú možnosť privítali. Takže to by bolo pre vás ešte lepšie a výhodnejšie riešenie kina Slován. Určite. To ma teší. No určite nie od septembra, ale v každom prípade my by sme potrebovali od toho septembra aspoň ten priestor na to skúšanie, pretože samozrejme máme už v tomto momente nejaké veci pripravené, ktoré môžeme prezentovať a to by sme mohli prezentovať na rôznych miestach, ale akože potrebujeme nejakým spôsobom vedieť potom, že kde by bolo naše stále sídlo. Takže to kino Slován by sa nám tá myšlienka veľmi páčila. Dobre. Ďakujem pekne. Ešte fakticky pán Zaujec, alebo ešte neviem, či tam zostal z minula vysieť, alebo prihlásil si sa, áno, nech sa páči. Ja by som len toľko chcel povedať, že aby sme to pochopili tak, že nie dnes a nie zajtra vznikne divadlo. Ide o to, že ide o tú myšlienku, aby sme sa o tom bavili, aby sme do nejakého časového priestoru pripravili všetko tak, aby sme to mohli na niektorom budúcich zastupiteľstiev schváliť. Takže priestor je tu ešte časový dosť na to, aby sme to dopracovali do tých najlepších podrobností. Ja si myslím, že títo ľudia si to zaslúžia a zaslúži si to aj toto mesto. Takže, a čo sa týkalo tých priestorov, tak tie priestory, vlastne sme uvažovali o priestoroch po centre voľného času, ktoré by sa malo z juniora už odsťahovať, takže neviem, ako toto vyzerá. Ale lebo pôvodný zámer bol, že to bude len nejaké divadlo, ktoré bude ochotnícke a bude občianským združením alebo niečím podobným. Ale hovorím, ako aj pán Jurča povedal, že pán primátor navrhol mestské divadlo. Tak v podstate my sme sa toho chytili a ja si myslím, že by to nebolo zlé. Takže máme ešte času na to, aby sme to dotiahli. To vlastne títo ľudia v spolupráci s mestským úradom a s kým, kto bude ochotný ešte k tomu pomôcť. Ďakujem pekne. Ja ešte nadviažem na to, čo sme hovorili. Divadlo Pôton dostalo na 30 rokov kultúrny dom do prenájmu. S tým, že všetky energie si oni budú hradiť. Obec nedáva tam ani korunu. A to, že im sa cez tie projekty podarilo získať tie finančné prostriedky, hlave len tak uvažujem, to minimálne 50 000 do rozpočtu mesta. Minimálne 50 000 pri... V tom všetkom by to obnášalo, čo sa týka ročný, v hrubých číslach sa bavíme teraz, že by to obnášalo, tak by bolo potom pripraviť nejakú tú finančnú, nejakú takú správu alebo návrh, ako by to vlastne fungovalo, lebo ako ste vravili, tá profesionalizácia, amatérizmus a na jednej strane tie priestory, stretávanie, skúšanie, stála scéna, kostýmy a tak ďalej, svoje zázemie, je to potrebné k tomu divadlu, len mravím, jedni to mohli spraviť, ktorí sme im neumožnili tie priestory tu v Leviciach a chceme vytvoriť to divadelné zázemie v Leviciach, len aby to nebolo také, že len dajte nám nejaké peniaze, my sa tu už postaráme o to divadlo, aby to bolo také, že toto je na rozbehnutie, poviem na rok, na dva, alebo na nejaké obdobie, a potom už v rámci tých projektov bude to ďalšie fungovať. Čiže nejaký rozpočet, nejaký programový rozpočet, nejaké 2-3 roky, tá analýza, aby tam jednoducho bola, aby aj poslanci vedeli, aj obyvatelia, že áno, do tohto teraz vrazíme, dáme peniaze, zainvestujeme na začiatok, to sa nám vráti v tej a tej podobe. Len to som chcel na vysvetlenie. Ďakujem. V podstate tie začiatky toho divadla Pôton, keď sa sťahovali do Bátoviec, tak to ešte mám v živej pamäti, ktorý som v podstate ešte stále bol členom divadla Pôton, takže samozrejme o tejto štruktúre niečo viem. A je jasné, že oni v podstate tým, že sa profesionalizovali, že sa vlastne stali členom tej obce profesionálnych divadiel
Zároveň vlastne sa dali v podstate na voľnú nohu, čím zariskovali, ale v takom prípade si vlastne uvoľnili ruky a venovali sa len a len tomu divadlu. To znamená, že my v tomto momente, keďže každý máme nejaké to svoje zamestnanie, ktorému sa venujeme a toto zatiaľ robíme len o svojom voľnom čase, nie sme schopní tomu venovať také množstvo energie, pretože naozaj vyznať sa v všetkých tých projektoch a napísať úspešný projekt nie je to jednoduché. Niekoľko som ich už napísal a prevažná väčšina z nich zase nedopadla až tak dobre, ale niektoré z nich vyšli, čiže viem, že to je náročná práca a oni sa tomu naozaj venujú veľmi dlhodobo a v podstate úspešne. Čiže tam bola vlastne tá dohoda veľmi, veľmi výhodná pre obi dvoch, pretože oni zveľaďujú ten kultúrny dom, vrážajú do neho financie, ktoré získavajú a teda vlastne v podstate obec zase má tam to divadlo a oni majú zase svoj stánok. Čiže v podstate takáto forma spolupráce je obojstranne výhodná pre obidva tie subjekty a viem, že samozrejme takáto spolupráca by bola možná aj v Leviciach, lenže na ten rozbeh určite to nepôjde len tak, že na zelenej lúke. Hej. Už som sa chytil. Pán Jurčo, chcel by som sa vás opýtať. Musí byť tá vaša základňa v Leviciach? To je dobrá otázka. No nie, ja sa vás vážne pýtam. Neviem teraz, na čo narážate, ale v podstate my dostávame z času na čas ponúky aj z iných miest, to je pravda, ale chceli by sme robiť divadlo Levice. Dobre, lebo Levice, na čo narážate? Na to narážam, že Levice sú napríklad aj Horša a Levice sú aj Čankov. Aj Kalinčiakovo, samozrejme. Čiže myslíte mestské časti? Áno, v mestských častiach. Ja som bol v Horši, bývalý poslanec, tu kolega vedľa mňa sedí, ten je za Čankov. Nechceme si postaviť teraz tam tých občanov proti sebe, ale tam sú divadelné sály, kultúráky. Z okolností všetky poznám. Všetkých som už niekedy niečo robil, účinkoval. Všetky tie kultúrne domy v podstate poznám, trochu si ich pamätám. Neviem, do akej miery sú technicky pochopiteľne vybavené. Pamätám si, že tam sú, hej. To znamená, že priznám sa, že nad týmto sme ešte neuvažovali, ale v podstate je to stále ako časť Levíc, to znamená stále by to bolo... Je to Levice, áno. Dobre. Môže to byť námet na uvažovanie. Ďakujem. Ďakujem pekne za slovo. Ten materiál, ktorý sme dostali od Miloška Zaujeca, bol veľmi rozsiahlý, ale cez to všetko mi tam chýbalo niekoľko takých vecí a zrejme asi za to tam neboli, že je to všetko ešte veľmi mladé, veľmi prískoro. Ja z plného srdca podporujem tento projekt a myslím si, že je to vynikajúci nápad, ale nemali by sme sa až tak hnať do takéhoto uznesenia, ktoré tu bolo navrhnuté, lebo som presvedčený o tom, že zaviazať alebo odporúčať mestskému zastupiteľstvu, aby vyčlenilo už finančné prostriedky, je asi doskoro. Čiže to, že zoberieme návedomie a budeme podporovať to divadlo, s tým absolútne súhlasím. Myslím si, že veľmi dôležité je, aby bola jasná právna norma, ktorú samozrejme aj pán primátor odsúhlasí. Po tom rokovaní, ktoré už pán Jurčo ste mali, predpokladám, že je to na dobrej ceste, takže určite budete môcť počítať s našou podporou, ale nevieme ešte, že čo vlastne chceme financovať. Čiže keď budú tieto veci jasné, a jednalo sa možno o to budúce zastupiteľstvo, kde by boli už konkrétne veci predložené, tak si myslím, že to všetci veľmi rádi podporíme. Takže nežeďme sa do toho až tak teraz a mám taký pocit, že aj pani viceprimátorka má nejaký zaujímavý návrh k tomuto, takže si ho vypočujeme. Tak zatiaľ len toľko ďakujem pekne. Ja nemám žiadnu otázku. Ja by som ešte chcela, dovolíte, upraviť ten návrh na uznesenie. My sme
predkladateľom tejto správy, pánom bakalárom Milošom Zaujesom. Tamto, ten návrh na uznesenie Komisia kultúry, keď ho máte pred sebou, poprvé berie na vedomie zámer na vytvorenie mestského divadla, po druhé je tam odporúča mestskému zastupiteľstvu zriadiť mestské divadlo a vyčleniť finančné prostriedky na jeho fungovanie. Ak dovolíte, ja tam upravujem toto uznesenie. Odporúča mestskému zastupiteľstvu nie zriadiť mestské divadlo, schváliť zámer na zriadenie mestského divadla a v budúcoročnom rozpočte vyčleniť finančné prostriedky na jeho podporu. Bodka. Nie. My zámer tohoto divadla v podstate schvaľujeme. Ja schvaľujem teda, neviem, ako ostatní poslanci, ale všetko, čo tu bolo odznené, tak každý jeden podporoval schválenie takéhoto mestského divadla. Takže nech sa páči. No jasné. Môžem? Mne sa zdá to, ten návrh na uznesenie v celom kontexte veľmi odvážny, že berieme na vedomie zámer je v poriadku, ale to s tými finančnými prostriedkami, ale ani ten rok 2015, ono rozpočet sa bude tvoriť za chvíľu, čiže ešte nemáme jasné, aká je predstava, aká je právna forma. Ja si myslím, že do najbližšieho zastupiteľstva by malo prísť už konkrétne návrh, ako by to malo, lebo toto celé je pekné, podporujem, všetko sa mi to veľmi páči, len nikto nemá ani náznakom ani orientačnú sumu a nevieme si predstaviť, koľko takéto niečo môže stať. Čiže ja si osobne myslím, že ten zámer by mal byť prepracovaný tak, že už by mali byť aj tie finančné náklady aspoň náznakom nástrelovo urobené. A v tom momente by teda sme mohli hlasovať o tom, že sa môžu vyčleniť z budúcoročného rozpočtu, lebo takto im prislúbime niečo, oni v dobrej viere začnú pracovať a my to zase nezrealizujeme. To ma bude veľmi mrzieť, pretože ja by som im radšej dala priestor alebo niekomu z poslancov, kto sa tomu chce venovať. Zjavne Miloš Zaujec sa tomu chce venovať. Nech pripravia teda už konkrétne veci, aby sme mohli o konkrétnych veciach, lebo ja nemôžem podporiť, že budeme hľadať finančné prostriedky a ešte stále neviem na čo. Malo by to byť úplne jasné, čo ideme. Zámer je v poriadku a mal by sa tento zámer dopracovať a mal by nám niekto ho predložiť na schválenie už v konečnej podobe. Ale ja v tomto momente, toto je len moje odporúčanie, nedávam návrh na uznesenie. Je tu predkladateľ, ten sa s tým musí vysporiadať. Ďakujem. Ja som hovorila len o schválenie zámeru, to znamená nie nejaké vytvorenie už toho mestského divadla, len zámeru. Ja si myslím, že nič nespravíme tým, že my schválime tento zámer, ktorý nám predkladateľ tu dal. Takže tie ďalšie veci, pochopiteľne, čo sa týka samotného už zriadenia toho mestského divadla, pochopiteľne už bude na nich, na predkladateľovi a spoločnosť, ktorá okolo neho bude robiť. Neviem ešte to, že aká právna forma bude, však to sa musia dohodnúť, či to bude nejaké občianske združenie, alebo kto bude, čo to bude. A ďalšia vec, musia nám tiež predložiť aj určité finančné dopady, finančnú analýzu toho celého, takže pochopiteľne, to budú ďalšie kroky. Takže ja si myslím, že nič nám nebráni, aby sme schválili zámer na zriadenie tohoto divadla, nič viacej. A hovorila som o vyčlenení finančných prostriedkov v budúcoročnom rozpočte, to znamená, že ak budeme v decembri alebo v novembri teda schvaľovať rozpočet na ďalší rok, tak v prípade, že bude tento zámer už a budeme ho mať k dispozícii aj s finančným dopadom, s analýzami, so všetkým, tak si myslím, že nebude problém. Na nič sa nezavezujeme ešte na... No, predpokladám, že nie. Takže, neviem, či pán predkladateľ sa stotožní s týmto návrhom na uznesenie, ktorý som dala. Stotožňujem sa s tým a skutočne nám ide len o zámer, aby zastupiteľstvo podporilo tento zámer a vlastne chceli by sme to dotiahnuť už v spolupráci s Mestským úradom, s Mestským kultúrnym strediskom a pripraviť to na nastávajúce zastupiteľstvo, aby to už dostali v ucelenej forme všetci do rúk, aby sme sa už vedeli presne. Teraz je to len zámer, že či to chceme, alebo to nechceme, to si povedzme. Keď to nechceme, tak to nechceme, keď to chceme a potom to budeme doťahovať a dotiahneme to. Máme na to nejaké 3 mesiace,
do ďalšieho zastupiteľstva a myslím si, že to nie je taký problém, lebo áno, možno, že včera bolo neskoro, ale nikdy nie je neskoro to urobiť. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Ferkusová. Ďakujem pekne za slovo. Ja som sa v podstate chcela spýtať na to isté, čo pani viceprimátorka sa spýtala, či ste teoreticky na možnosť, či prichádza Kino Slovan do úvahy. Na túto otázku pán Jurčo zodpovedal, takže ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Keďže už nie sú žiadne otázky na pána, áno? Pán doktor Krtík, nech sa ti páči. Nech sa páči. Nie. Nie. Ja aj dobre. Ešte pán doktor Krtík, nech sa páči. Chvíľočku. Budem, dobre, už som chcel začať počítať. Dovolil som si predložiť takýto návrh najskôr pánovi kolegovi Zaviecovi a teraz aj formou pozmeňujúceho návrhu celému mestskému zastupiteľstvu. Čiže môj návrh na uznesenie, respektíve môžeme povedať spoločný s pánom Zaviecom, je takýto. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie zámer na vytvorenie mestského divadla. Po druhé, ukladá mestskému úradu zahrnúť zámer do plánu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta na nasledujúce obdobie. A teraz poviem k tomu komentár, že prečo. No pretože dneska sme schválili, že sa ide aktualizovať plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja tým, že to tam bude. Tak tam potom v tej časti komentárov už sú vysvetlivky, sú tam finančné analýzy a dopady, nehovoriac o tom, že aj zámer mestského divadla sa určite nebude končiť rokom 2015, ale bude rozfázovaný na niekoľko rokov. Čiže toto je pozmeňujúci návrh. Tým docielime jednoducho to, že rešpektujeme tento návrh, považujeme ho za vhodný a užitočný, a zároveň si vytvárame predpoklady na to, aby sme si to ošetrili finančne, pretože toto nám tu naozaj dneska chýbalo. A zároveň pripravíme predpoklady na existenciu mestského divadla na dlhšie obdobie. Ale nech sa páči váš komentár. No, PHSR-ko v podstate ešte nie je na svete, aj toto je také hypotetické ešte, že tento zámer... Ja nemám nič proti tomu, keď sa bude tvoriť, v podstate však jednotlivé odborné útvary budú dávať do PHSR-ka svoje požiadavky a vízie, ktoré eventuálne budú naplňať v rámci nového programovacieho obdobia. Nič nemám proti tomu, keď v rámci kultúry tam pôjde vlastne aj zriadenie tohoto divadla. Ale ja si myslím, že nič s týmto neurobíme, čo som čítala ten návrh, pretože ten zámer aj tak musí chváliť mestské zastupiteľstvo. Takže keď ho aj dáme do PHSR-ka, musíme ho schvaľovať na mestskom zastupiteľstve, tento zámer. Takže ja si myslím, že nič nepokazíme, ani nič negatívneho neurobíme, keď ho dneska na zastupiteľstve ten zámer schvaľujeme. My neschvaľujeme ešte ani finančné prostriedky na to, čiže vlastne nedotýka sa nás to nejako zatiaľ bytostne, lebo je to v takej rovine, že áno, je to len zámer. A ešte musia prísť ďalšie finančné dopady, ekonomické analýzy a všetko ostatné, čo s tým teda súvisí, pochopiteľne. A jednanie s mestským kultúrnym strediskom, primátorom mesta. Takže môj názor je taký. Ale nič nemám proti tomu, aby sa to zaradilo teda do PHSR-ka určite. Pani poslankyňa Frtusová.
Ďakujem pekne. Ja mám skôr otázku, či môže byť do PHSR-k zahrnuté niečo, čo ešte neexistuje. No. Ja rozumiem, ale aj tak. Nie, ešte ani s PHSR-kom sme sa nestotožnili. PHSR-ko ešte nie je schválené, ani nie na svete. Áno. Áno, bude, len to sa pani poslankyňa pýtala, že či už máme PHSR-ko, lebo ho nemáme ešte, takže nemôžeme. Áno, ďakujem. Ja som sa pýtala na iné, že my sme dneska dostali informáciu a sme už s tým, so všetkým až tak stotožnení. Áno, ja v tomto momente tomu veľmi držím palce, som stotožnená a či to dáme do PHSR, bude jasné za chvíľu, keď nám to na ďalšom zastupiteľstve bude predložené a sa s tým sa naozaj vysporiadame aj s tou formou, aj so všetkým, môžeme to zaradiť do plánu, lebo do konca roka má byť schválený. Ale na prvý nástrel hneď to dáva aj do PHSR. Mne sa to zdá ako dosť záväzné, lebo ten plán hospodárskeho sociálneho rozvoja je naozaj záväzný. Mal by sa dodržiavať, nerobí sa pre srandu. Takže ja by som skôr očakávala, že mi niekto predloží konkrétne veci, o ktorých som tu hovorila. Takto sa mi to zdá už teraz ako jasné rozhodnutie, čo ja ešte na 1000% nemám v sebe vysporiadané. Ešte niekto? Pán doktor. Ja sa pokúsim reagovať na pani poslankyňu Burdovú. Aj plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja je dokument ako ktorýkoľvek iný a podlieha zmenám konečným na mestskom zastupiteľstve. To znamená, že keď to prejde celým pripomienkovacím konaním a dostane sa na zastupiteľstvo v tej podobe, respektíve bude tu vládnuť tá vôľa, že máme PHSR-ko a mestské divadlo tam nechceme mať, no tak odtiaľ pôjde. Von a schválime PHSR bez toho. Respektíve to budeme ešte korigovať. Čiže toho by som sa vôbec neobával. Ja nemám z toho obavy, určite nie, lebo v podstate nemám nič proti tomu, aby sa to aj vôbec dostalo do PHSR-ka. Len som tým myslela, že v podstate na nič sa nezavezujeme tým, že vlastne schválime uznesenie o tomto zámere. Na nič sa nezavezujeme, tak o to mi vlastne išlo. Ešte takticko pani doktorka Frcusová. Povedať, že ja nemám problém so zámerom a so schválením zámeru, ale mám vnútorne problém s prijatím uznesenia v tej podobe, ako pán poslanec Krtík navrhoval, že už aby teraz bolo prijaté uznesenie v tej podobe, že už diktujeme, aby bol subjekt v podstate do PHSR-k zahrnutý. Ja to vnímam tak, že môžeme schváliť zámer raz, keď sa bude prerokovávať PHSR-ko, subjekt bude existovať, tak tam môže byť zahrnutý do PHSR-k toto divadlo, ale nevidím dôvod, aby sme už teraz prijímali uznesenie, že tam má byť zahrnuté do PHSR-ka. Možno som to nepovedala nejak logicky, neviem, či je to jasné. Mám problém s tou podobou uznesenia. Janko, ako si teraz navrhoval, skús to ešte raz zopakovať. Zaradiť mestské divadlo do PHSR. Ale pokiaľ je s tým problém, v pohode. Takže nech sa páči, pokiaľ už nemáme žiadne iné návrhy, nie sú nejaké ďalšie poslanecké návrhy, tak ja som mala poslanecký návrh, ktorý v podstate, nech sa páči, Ríša, však o ňom ideme hlasovať a najprv o tomto mojom prvom a potom ideme o Jankovom Krtíkovom.
nikde pre ním sa nedeje. Takže poprosím ťa, Richard, o prednesenie návrhu na uznesenie, pardon, o poslaneckom návrhu. Poslanecký návrh pani poslankyne Vrábelovej odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť zámer na zriadenie mestského divadla a v budúcom rozpočte vyčleniť finančné prostriedky na jeho podporu. Na jeho podporu, to znamená, že v podstate... Ak nebude zámer, teda zámer sme schválili, ak ten zámer... Ak ten zámer nebude realizovateľný, tak potom ani finančné prostriedky jednoducho z toho nebudú plynúť. Tak dajme len potom, že schváliť zámer na zriadenie mestského divadla a bodka. A nedáme tam v budúcoročnom rozpočte vyčlenie finančných prostriedkov na... Predkladateľ, neviem, môže to byť, hej, v takomto zmysle to uznesenie upravené? Že schválime zámer, hej, vytvorenia mestského divadla. Samozrejme. A nedáme tam tie finančné prostriedky, budú trošné. Ja som stále toho názoru, že schválme zámer a ja hovorím, že to už konkrétne veci dotiahneme do najbližšieho zastupiteľstva, kde predložíme už kompletný materiál a už potom ho môžeme zaradiť, kde len chceme. Dobre. Takže vlastne ešte raz poprosím ten návrh na uznesenie, hej, dobre, bez tej druhej časti. Že berie na vedomie zámer. Dobre, takže to, čo som povedal, neplatí a ideme na novo. Takže... Nie, platí to. Jednotka platí, hej, berie na vedomie zámer na vytvorenie... Tak potom predkladám teda návrh, teda poslankyne pani Vrábelovej s tým, že mestské zastupiteľstvo berie na vedomie zámer na vytvorenie mestského divadla. Bodka. A odporúča mestskému zastupiteľstvu? Nie, bez toho. Taká bola dohoda. Čiže toto je návrh na uznesenie. A nič iné tam nie. Nič. Dobre. Do tejto chvíle. Dobre. Ešte pán poslanec Kaločaj. Ja úplne v rýchlosti. Ja si myslím, že to, že sme zobrali na vedomie vytvoriť to divadlo, ten zámer, automaticky predpokladá aj tie ďalšie kroky, ktoré budeme riešiť potom. Nemusíme to podľa mňa dávať do uznesenia, lebo je to úplne jasné. Takže keď budú jasné tie podmienky, tak znovu sa s tým budeme zaoberať na budúce. Čím skôr to bude hotové, tým skôr sa môžeme s týmto zaoberať, Miloš. Ďakujem. Prepáčte, ešte raz sa k tomu vrátim. Ja si myslím, že predsa len nie je to dobré, to uznesenie. Tam by sme mali dať, že mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer na vytvorenie mestského divadla. Lebo schvaľujeme ten zámer na vytvorenie mestského divadla. No, neviem, no. Dobre, dávam hlasovať o tomto návrhu na uznesenie, ktoré prečítal pán inžinier Stránkoš. Berie na vedomie zámer na vytvorenie mestského divadla. Z 18 poslancov zahlasovalo 17. Konštatujem, že návrh na uznesenie bol schválený nadpolovičnou väčšinou prítomných poslancov.